hen tam, homie za mnou. A si pripravený začať? Ok, ideme na drevo. Do ríci. A nič. Ok, lopata, pickaxe a meč, či sekera. Že ty budeš mať svoj a ja budem mať svoj. Že hen tu ja si začnem stáť hore. Taký malúčky. Ok, budem potrebovať uhlie potom dajaké. Čo ešte bohužiaľ nemám. Ja, tu uhlie nemám. Takže hen tu na. Potom ešte kus zväčším. Tak. Opsa. No. Mám dačo. Hen urobím slaps. Kde som dal vlastne ten capacity? Á, tu je. Sticky. Sticky to beriem. To bude taký môj malý bunkeris. Problém je, že nemáme ešte jednu lovcu. Ale však nám treba viacej. Isko, som reálne taký... Ok. Urobil som max najviac torčiek, čo sa dalo, lebo proste nám treba. Ani serem na to. Tam je ovca. Škeleton. Ok, idem do ryky. Ja im zrobiť spasť predtým. Dom, poď si, Niger. Kde si? Ja, on ma zabije! Hore zatiaľ. Ok. Sa vás nebojím, nesmradí. Kamo, to čo je? Kamo, prečo tam poletuje netopier uprostred noci? What the fuck? A tu je koper. Ja nemám železo, ja mám len koper. Čo zrobím s koperom do ríci? Hoď, tlačení. Dačo ma... Jak? Hen, kamo, ja kopem pastu a tu nájdem uhlie. Let's go. Uhlie bude dobre. Však pri mojom dome, nevieš, kde je môj dom. Mám tu strašne veľa uhlia pri sebe. V tej pasci je strašne veľa uhlia. Musím počkať do rána, lebo ja sa tam nedostanem. Dostaneš sa tu. Len proste zdrhaj tým glúpým, tlustým zombíkom. Takže dobré news je toto, že som celkom dobre vybavený. Je tu no. Reálne mi treba jedno drevo. Ježiš, jau. Dobre, mám sword. Ja to zrobím tak, že by som mohol tu hen ísť. Ok. Tu je ten zomba. Mám na tých... Ježiš, tých malých sa tak zle hituje. Mám na nich pascu. Ja tu môžem ísť tak. Tu otvorím trapdoor, tu sa slidnem dole. Je práva Sigma. Kamo, ešte je tu aj Sahara, môžeme preskúmať tú druhú Saharu. Ideš, mám rybu. No ale už Kamo, tu sú bambusy. Za mnou je ten bambusový biom. To je dobré. Kamo, to musím ísť. Nemôžem asi. Neviem, čo je sit. Ja im naťažiť bambusy. Musím naťažiť pár bambusov a urobím bambus farmu. Ale... A tu je tu kejvka. Ona tam už bola. Jedna je slepá a druhá je normálne kejvka. Voda tu je. Dobre, idem si zrobiť čestku. Bo už mám veľa haraburt. A nie je slepá. No tak toto budem skúmať teraz. Ale však dávaj pozor, bo ťa tu zadrbe takto. Tam. Nezadrbe zombík, nemá šancu. Nice, takže mám tu na taký priestor. Fajný. Urobím ešte dve pece. Tento tu pec zožerem.
To tam tu crafty zožerem. Okay. No. Tak. Čo? Jak sa to volá? Glass pane. Zo 6, ne? Asi. Ok. Hej, zo 6 ok. Dobre. Už viem, si pamätám. Kamo, ja tu neviem nájsť tvoj base, ja som popotený, tak by zmizol. Kamo, je tu beehive. Asi tam je. Ale není čo. Je tu včela. Nič nerob, toto je včela. Včely sú dobre. Nice. Mám také... si dávať tu na. Bambus. Otarhnem toto do rici, toto tu pizdoviny. Abo urobím to tak, že... tak. Parot. Toto mám, toto zväčším, tu budem mať... Come on, tu je papušik. LOL. Lol. A čo on vlastne čo dropuje? Kto? Papagaj. Papagaj nič. Nič nedropuje. Nič. Dobre. Hehe, môj dom, okej. Taká klasická starter baseka v skale. Ale Nikolás nezjavil mi. Ok, som... Pane Bože, kde mám torčky? Nie, to nie je železo, to je koper. Kamu, dobrá kejvka, konečne. Chlapče, salmon. Prosím, Pavu, do pístukoch. Creeper. Ty chuj pridzigany. Zdechnite všetci do rana. Nice, zadrbal jedného. Oni tu majú, tí zombíci tu majú 100 prodáky spawner, kamu. Bambusy. A oheň. Prečo je tu oheň? Mám železo. Turtles. Chlapče, tu sú turtle. Ok, ja idem do riti stadiaľ. Ale ja si zoberiem na okrasu toto je stromy. Kde tu? Toto je tu. Také parádne. Idem zasadiť kaktusy za baseom. Abo či to nebolo s tým, že som sa utopil na dne. Alebo ja som spadol vo vode. A takto, nice. Tak tu na bude farma. Zatiaľ dobre, ako tak. Keď na to kúkam. No, to je gold ešte. Treba... To zatiaľ nevyzerá zle, len potrebujem dorobiť. Ešte treba urobiť sugarcane farm vedľa tej cactus farmy. Tak. Urobím aj infinite water source, lebo nám treba bližšie, že by som nemusel kúsať chodiť k tej debilnej rieke. Si zoberiem. Cobblestone. Nice, tak to máme. Hentu si zober, ty otrok. Tak guys, čaute, toto tu je koniec dielu 1. Diel 2 napíšte do komentárov.